A na takto položenú otázku som vtedy odpovedala, že ako keby bola tá vôľa ma postaviť, tak by som sa tomu neotočila chrbtom, hej? Že, takže na takto položenú otázku vám poviem, že by som si to vedela predstaviť. Ale s odstupom času musím povedať, že mi to príde smiešne, aj to moje vyjadrenie vtedy, lebo neviem si to predstaviť, vám úprimne hovorím, pretože mám pocit, že Zuzana Čaputová, ktorá tam inak vtedy vedľa mňa iba skromne sedela, lebo ona vtedy len vstupovala vlastne s Progresívnym Slovenskom do politiky, možno, že to bol iný rok, možno, že to nebolo úplne, že 2016, možno to bol 2018, alebo koľky. Ale si pamätám, že ona tam len tak skromne sedela a dnes musím povedať, že ona posunula tú látku tak vysoko, že nie, neviem si predstaviť, že by som kedykoľvek kandidovala na prezidentku.